Vážení diváci, vítejte v tejto reportáži. Chceme vám povedať, čo sa dialo pri príležitosti dňa počatého dieťaťa. Pre prvý a druhý stupeň boli pripravené aktivity, ktoré uvidíte o chvíľu. Sme si pripravili beh pre život. Na ňom si deti vyskúšajú, aké je to, keď sa mamička stará o dieťa. Deti si vyskúšali prebalovanie malého dieťatka. Dieťa choré alebo má nejaké zranenie, rodičia sa snažia vyliečiť. Takže teraz tieto deti sa snažia vyliečiť svoje vlastné dieťa. Nachádzame sa na ihrisku. Deti si tu chcú vyskúšať beh po čupiačky s loptou. Čaute deti, toto je súťaž pití vody a rozdelíte sa do dvoch skupín po troch. No tak. Preda po štyro. Deti si vyskúšali úlohu rodičov. Chlapci si vyskúšali zatlkanie klícov ako otecko a dievčatá si vyskúšali ako maminka ukladanie vecí do šatníku. Ešte stále na ihrisku. Deti si tu skúšajú bez so spojenou nohou. No dúfam, či nespadnú. Deti hľadali ukryté hračky.
skúšali, ako sa cítila mamička, keď nás mala vo svojom brúšku. Behali s 3-kilogramovým ruksakom na bruchu. Deti sa snažia poskladať pucle. Uvidíme, aký obrázok z nich vyjde. Ako sa voláš? Alečko Kyselica. A čo sa ti... Páčili sa ti dneskajšie hry? Áno. A čo sa ti na nich najviac páčilo? Hľadanie autí tých hračiek. Ďakujem. Ako sa voláš? Lenka. Bavili ťa dneskaše disciplíny? Áno. A čo sa ti najviac páčilo? Skladanie. Tých puclí? Ktorá z tých súťaží sa ti najviac páčila? Obliekanie bábik. Ahoj, ako sa voláš? Linda. Dobre, a bavili ťa tie dneskaše hry? Áno. A čo sa ti tam najviac páčilo? Skladanie. A bavilo ťa to? Ako sa voláš? Ondrejko. A páčilo sa ti na dneskajších hrách? Áno. A čo sa ti tam najviac páčilo? Pribývanie klincov. Ako sa voláš? Oliver. A páčili sa ti dnešné zastavenia súťaže? Áno. A ktoré sa ti akože najviac páčilo? Ten kačací chod. Pre druhý stupeň tu máme cestu života počatého dieťatka, v ktorej sa dozvieme, ako sa dieťa vyvíja od počatia po narodenie. Ku dňu počatého dieťaťa mali starší žiaci prednášky. O čom to sa spýtame už pani Katky. Ahojte. Pozvala som sem riaditeľa Fóra života na prednášku ku dňu počatého dieťaťa pre 7-kov a 8-kov, aby sme sa viacej o tom dozvedeli, a ja som prišla ako jeho manželka s ním, aby sme vám tiež mohli porozprávať aj o našom vzťahu a o tom, ako to prebiehalo. Rozprávame tu o tom, ako prebieha zalúbenosť, láska, vzťahy a potom ďalej, ako to môže pokračovať k počatiu dieťaťa. Rozprávali sme sa aj o antikoncepcii, o umelom potrate a o úcte k životu od počatia po prirodzenú smrť. Piatok sme všetci prišli oblečení do bieleho, aj učitelia, lebo sme chceli vyjadriť, že všetci sme za život. Je to náhoda, že ste dnes všetky oblečené v bielom? Nie, chceme vzdať úctu dňu počatého dieťaťa. A ďakujeme pekne. Poďme chváliť ho, poďme chváliť ho, Ježiš je náš kráľ, poďme chváliť ho, more zahučí, nebo zasloní. Povstaň Božie vojsko, je čas začať boj, s
zpěvajme ho sama, pojďme chválit.